16. júna sa v priestoroch Galérie kultúrno-osvetového centra uskutočnilo slávnostné podpísanie dohody o partnerských vzťahoch a spolupráci medzi mestom Holíč a mestom Malojaroslavec z Ruskej federácie. Za účasti poslancov a predstaviteľov oboch miest dokument podpísali primátor Holíča Zdenko Čambal a poslankyňa mestského zastupiteľstva Malojaroslavec Natália Evgenievna Jačník. Myšlienka partnerstva sa mohla zrealizovať aj vďaka iniciatíve mimoriadneho a splnomocneného veľvyslanca Ruskej federácie na Slovensku Alexeja Leonidoviča Fedotova, ktorý v tejto veci oslovil predstaviteľov Holíča a navrhol ako vhodného partnera práve Malojaroslavec, ktoré má zhruba 30 000 obyvateľov. Je to čosi viacej než Holíč, ale samozrejme je to, čo sa týka z pohľadu, uhla pohľadu na Rusko ako také, tak je to malé mesto. Čiže to nám vyhovuje. Boli sme na prvej takej návšteve neoficiálnej minulý rok v októbri aj s môjim pánom zástupcom Caletkom. Zažili sme tam pekný víkend. Je to mesto, ktoré je bohaté na svoju históriu. Je mesto vojenskej slávy. V meste Malojaroslavec sa vlastne prvýkrát potkol veľký cisár Napoleon Bonaparte pri svojom ťažení do Ruska a musel sa otočiť a so svojou armádou vlastne ustúpil až do Francúzska späť. Boli sme zúčastnení aj rekonštrukcie tejto bitky a za ten víkend sme nadobudli presvedčenie, že táto partnerská spolupráca má svoje rácio a môže byť výhodnou pre obidve strany. Holíč a Malojaroslavec delí vzdušnou čiarou zhruba 1500 kilometrov. Obe mestá však spája spoločný záujem o rozvoj priateľských vzťahov a spoluprácu v rôznych oblastiach. V podstate prvé kroky už boli podniknuté, sme uskutočnili telemost. Dnes sa otvíra fotografická výstava epocha roku 1812, tak to už sú prvé znamenie pokračovanie našej spolupráce. Pre ňu, jak pre osobu, ktorá pôsobí v oblasti kultúry, aj politiky, tak tiež aj religie. To znamená rozšírenie spolupráce medzi národmi a našimi mestami. Pole sotrudničenstva medzi našimi gospodárstvami. Každé jedno to partnerstvo sa začína v rovine tej kultúrnej a edukačnej, čiže už tu boli prvé aktivity. Čo sa týka samotnej tej kultúrnej výmeny, tá nás ešte čaká, ale som presvedčený, že ten začiatok bude mať aj synergický efekt pre naše podnikateľské prostredie a zase naopak, kde vidím zase tú možnosť tej biznisovej spolupráce. Podpisom obojstrannej dohody získal Holíč ďalšieho medzinárodného partnera. Po Hodoníne, Hložanoch a Holabrune je Malojaroslavec už štvrtým mestom, s ktorým takto spečatil svoj záujem o partnerstvo a spoluprácu.